Poviem ti story, ako sa randí, ako sa neswipuje. Prídeš na miesto, 100 single ženy, muži jedna k jednej. Nie cez apky, zoznámky, čety, tvárou v tvár. Bratislava, Trenčín, Trnava, Nitra a dokonca aj Košice. To nie je grafikon, že ser. To sú mestá, kde sa randí tvárou v tvár. O 7 štát, žiadne displeje, úsmevy v sále. Toto je rande, bez filtrov pre tvárok, také reálne. Swajpovať sa nebude, to nie je náš vibe. Láska tu 2025, real love, real life. 13 na 13 rande, každý má šancu. 4 minúty, možno to zaiskrí, a keď nemáš ďalšie kolo hneď, potom networking, smiech a reči a ty už vieš. To sa ti páči, kde máš tú chémiu, kde povieš bye bye. V apke musíš byť model a cool, aj tak dostaneš cold room. Tu môžeš byť svoj, trochu nervózny, a práve preto to je skutočný